trápime Pána Mária, drahí bratia a sestry, vieme, že žiada, aby ľudstvo a Rusko osobitne bolo zasvetené jej nepoškvrnenému srdcu. Po akte zasvetenia, ktoré vykonal svätý otec Ján Pavol II, sa sestry Lucie pýtali: sestra Lucia, všetko sa skončilo? Čo by? Rusko bolo zasvetené, ale teraz je treba, aby sa každý Rus obrátil a toto posolstvo, túto výzvu žil. Ale nielen každý Rus, ale každý Slovák, každý Maďar, každý človek. To je výzva pre nás, pre každého jedného. Pána Mária sa obracia s touto prosbou na každého z nás. V tej praxi zasvetenia sme hovorili, že boli naklonení v dejinách viacerí pápeži. Ale už dávno pred týmito pápežmi, ktorí konali tento akt zasvetenia, sa toto zasvetenie šírilo 1000 rokov možno v cirkvi. Veľmi známym je svätý Marín, ktorý bol bratom Petra Damianiho, biskupa a učiteľa cirkvi. A táto tradícia, toto zasvetenie sa Kristovi a skrze Máriu Kristovi bolo šírené nesmierne účinne, ako sme si spomínali, svätým Ľudovítom Máriom Grignonom z Montfortu. A on definuje túto svoju formu zasvetenia ako formu otroctva. A vysvetľuje, čo tým myslí. Grignon hovorí, je veľký rozdiel medzi otrokom a sluhom. Sluha má plat. Otrok plat nemá. Sluha môže od svojho pána odísť, keď mu vyprší dohoda, alebo sa dohodnú. Ale otrok od svojho pána odísť nemôže. Otrok nech by vynakladal akúkoľvek námahu, úsilie, prácu, vynaliezavosť, plody toho všetkého patria jeho pánovi. A teraz svätý Ján Pavol II hovorí, moji súčasníci môžu mať trošku s tým výrazom otrok problém. Ale ja s tým, hovorí pápež, nemám problém. Pretože sloboda sa meria mierou lásky. Ja som svoju slobodu skrze Máriu dal Kristovi. Nič múdrejšie som nemohol urobiť. Toto je to, čo má Grignon na mysli týmto svätým otroctvom. Ten výraz otrok pre nás nie je tak trošku negatívne, ale je dôležité si uvedomiť, že mnohokrát vývoj slova sa nesmierne mení. Napríklad dneska u nás po slovensky minister, toto slovo znamená človeka nesmierne vysoko politicky postaveného. Ale minister po slovensky znamená sluha. V jednej relácii sa redaktor pýtal, pán minister, viete, čo to znamená minister? Neviem. To znamená sluha. Vidíme ministráre, minister, ten, ktorý tu slúži. Takže ten výraz minister sa používa v takom úžasne pozitívnom zmysle, teda taká vysoká funkcia. A slovo otrok zase pomaličky nám znie tak pejoratívne. Aj Sväté písmo, keď čítame po slovensky, tak sa tomuto výrazu otrok vyhýba. Používa sa ten výraz služobník, služobnica. Ale keď si pozrieme grécky text Evanjelia svätého Lukáša, tak Panna Mária hovorí dulé, som dulé. A dulé po grécky znamená otrokyňa. Svätý Ján Pavol II to spomína, pravda, list Montfortáncom napísal, že Panna Mária sa nazýva služobnica a nazýva sa aj otrokyňa. V liste Rimanom, kapitola 6 a verš 6, svätý Pavol píše, každý je otrokom toho, komu sa dá do služby, či hriechu na smrť, alebo spravodlivosti pre život. Teda nemáš inú možnosť, buď život, alebo smrť. Buď si otrokom života, alebo si otrokom smrti. Takže ten výraz je pre nás, môže byť troška taký ťažší, ale prorok Izaiáš, sme z neho čítali, prvé čítanie, napísal 4 knihy a
A po hebrejsky sa to povie Ebed Jahve. Jahve to rozumiete. Pán Boh hovorí Mojžišovi na otázku, aké je tvoje meno. A Boh mu odpovedá Jahve. Po slovensky ja som, ktorý som. A tento výraz, vidíme Ebed, zase znamená po slovensky otrok. Izaiáš hovorí o Pánovom otrokovi. Pán Ježiš bol poslušný až na smrť na kríži. Takže používame ten výraz sluha, ale originále aj svätý Pavol nazýva seba servus Christi. A možno, že toľko z latinčiny rozumieme, že servus znamená otrok. Aj o kresťanoch hovorí, že sme servi Christi, že sme Kristovi otroci. Takže to, aby sme tak trošku pochopili, znamená, že my patríme celkom Bohu. Nemáme kam od Neho odísť. A to otroctvo, vidíme, slúžiť znamená kráľovať. Takže naše to chápanie toho otroctva spočíva v tom, že ako nám to Ján Pavol II sa snaží trošku priblížiť a hovorí, že tá sloboda sa meria mierou lásky. A ja som svoju slobodu skrze Máriu dar Kristovi. Takže to je ten výraz, ten zmysel, to otroctvo. A Grignon definuje toto otroctvo, toto zasvetenie ako totálne. Totus tuus, celý tvoj, Ján Pavol mal toto heslo, totus, to rozumieme, totalita, celý, úplne, a totus tuus, celý tvoj. Grignon prevzal tú modlitbu od svätého Bonaventúru a celá tá modlitba znie totus tuus, celý tvoj, a všetko moje je tvoje, najláskavejší Ježišu skrze Máriu, tvoju svätú matku. A Grignon teraz vysvetľuje, v čom to spočíva to totus, že ty si celý skrze Máriu Kristovu. Dávaš, keď sa zasvecuješ podľa tejto formule, a toho zasvetenia, ktoré Montfort spísal, dáva sa celý a celkom svoje telo, aj svoju dušu. So všetkými schopnosťami, rozum, vôľa, pamäť, city. A to nie len to telesné, hmotné, čo máš, ale aj svoje materiálne veci. Môj dom, moje auto, moje úspory, to všetko patrí Kristovi. Čo máš, čo by si nebol dostal? Pýta sa svätý Pavol. A keď si to dostal, prečo sa chvásceš? Takže toto zasvetenie je takéto totálne. Celý tvoj. Moje telo aj moja duša. Moje hmotné i duchovné majetky. Moje minulé, prítomné aj budúce majetky, tak duchovné ako aj telesné. Všetkého Pánom je Ježiš Kristus. Všetko užívame na jeho slávu, čo máme. Lebo čo máme, čo by sme neboli dostali. To máme od Neho, aby sme to všetko pre Neho veľmi dobre a veľmi účinne, efektívne využili. A tak človek práve tým, že všetko, čo má, telo, dušu, majetok, svoju milosť, ktorú mám, svoje zásluhy, ktoré mám, dávam skrze Máriu Kristovi. Vieme, že tú milosť, ktorú človek v sebe má, nemôže dať inému. Tá milosť, ktorú máme v sebe, je neprenosná. Keď som milosti Božej a niekto je v ťažkom hriechu, ja mu nemôžem tú milosť dať, aby som ho ospravedlnil, to môže dať iba Boh. A tak my dávame Pane Márii tú svoju milosť, ktorú máme, nie preto, aby ju dala niekomu inému, ale preto, aby ju v nás chránila. Koľko detí sa pripravuje na prvé sväté prijímanie, na birmovku. A kde sú po pár rokoch, alebo niekedy po pár týždňoch, po birmovke, po prvom svetom prijímaní. Grignon hovorí, že svet je zlý, človek je slabý a diabol je prefíkaný. A poklad nosíme v hlinených nádobách. Ale Panna Mária je Panna mocná a Panna verná. Čo si u nej uschováš, to sa nestratí. Ona ti to ochráni. Sme svedkami, hovorí Grignon, že libanonské cédre padajú. Pravda, že? Lebo ten boj je ťažký a to aj keď sa modlíme a čítame, tak stále vidíme, sa to pripomína, že tá námaha o to, žiť verne Bohu a napredovať tej ceste svetosti je ťažká.
Preto aj Pán Ježiš hovorí, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Na jednom mieste Pán Ježiš hovorí, strmá a úzka cesta vedie do života a málo ktorí po nej kráčajú. Široká a priestranná vedie do zatratenia a mnohí po nej kráčajú. Takže my to všetko, čo máme, dávame Márii a skrze Máriu Kristovi, ale stačí to aj Márii, pretože Mária je ozvena Božia, ona si nič nenecháva pre seba. My sa zasvedcujeme skrze Máriu Kristovi, ale zasvedcujeme sa aj Márii. Grignon hovorí, natoľko sa zasvedcuješ Kristovi, nakoľko sa zasvedcuješ Márii, lebo ona si ťa pred seba nenechá, ona ťa posunie, ona priblíži, ona ťa privedie k Ježišovi Kristovi. A my dávame toto všetko, čo máme, Pane Márii, na jej účet, na jej konto. Ona je toho všetkého majiteľka, správkyňa. Tá úžasnosť tohto zasvetenia spočíva v tom, že my sme voči Pane Márii takýto štedrí a ona sa nedá zahambiť. Aj keď niekto vstúpi do najprísnejšie rehole, takí kartuziláni, karmelitáni, najprísnejšie rehole, trapisti, vo voľnom čase sa každý mních aj tej najprísnejšej rehole môže modliť za koho chce. Môže obetovať svoje utrpenia za koho chce. Môže obetovať ťažkosti svojho života za koho chce. To je jeho sloboda. On sa zaviazal tými sľubmi chudoba, čistota, poslušnosť a keď sú tí reholníci klauzurovaní, tak potom ešte sa zavezujú, že teda sa iba v tej klauzúre budú pohybovať. Zasvedcujú a obmedzujú sa v tom pohybe, že nemôžu chodiť kam chceme my, že žijú v tej klauzúre. Ale modliť, obetovať sa môžu za koho chcú, podľa svojho vlastného uváženia. Avšak my, keď sa zasvetíme podľa tohto Grignona z Montfortu, skrze Máriu Kristovi, tak ona je majiteľkou, páňou toho všetkého, čo my máme, čo robíme. My sa už nemodlíme, za koho my chceme, my sa nemodlíme na svoj úmysel, ale my sa modlíme na úmysel Panny Márie. Ona vie, ako Panna najmúdrejšia, oveľa lepšie, čo komu osoží. A tak my jej dávame tie svoje dobré skutky, seba zaprenia, modlitby, obety a ona potom tým disponuje, môže udeľovať z tých našich zásluh a z toho odčinenia komu chce, ako chce, Panna najmúdrejšia. Vieme, že každý skutok, ktorý človek urobí, dobrý, je dobrý skutok. Ale keď človek ten skutok dobrý urobí v stave milosti Božej, teda bez ťažkého hriechu, ten dobrý skutok je záslužný. Pán Boh nás za ten dobrý skutok môže odmeniť vo večnosti, získame si zásluhy. Za tie dobré skutky, ktoré urobíme v ťažkom hriechu, nás Pán Boh nemôže odmeniť vo večnosti, lebo to bolo urobené v ťažkom hriechu. Aby sme to trošku pochopili, tak ako prameň. Máme nejaký prameň vody. Avšak keď ten prameň otrávime, tak tá voda, ktorá z toho prameňa vyteká, tá voda je dobrá, zdravá, živá, ale keď tam dáš jed, tak tá voda je otrávená. Ona potom vyteká z toho prameňa otrávená. A tak podobne aj ten dobrý skutok, ktorý urobíme v ťažkom hriechu, v stave ťažkého hriechu, nie je zlý skutok, zostane dobrým, ale nie je to záslužný. Pán Boh nás nemôže zaň odmeniť vo večnosti. Preto sa neraz veľkým hriešníkom veľmi dobre darí. V písme čítame, pýcha ich ovíja ako náhrdelník, jazyk sa im vláči po zemi, vyvyšujú sa, vynášajú sa. Lebo aj oni iste v živote urobia niečo dobré. A keďže Pán Boh ich za to dobré nemôže odmeniť vo večnosti, tak ich odmenie tu, že sa im dobre darí. Ale teraz ten dobrý skutok, keď urobíme v milosti, tak máme zásluhy. A keď urobíme nejaký dobrý skutok, okrem toho, v tej milosti, keď ho robíme, ten záslužný má zásluhu pre večnosť, ale zároveň aj ten dobrý záslužný skutok má určitú odčiňujúcu hodnotu.
alebo za dosť učiňujúcu. Panna Mária žiada, aby sme dávali vynáhradu za hriechy. Takže ten náš záslužný skutok má aj určitú vynahradzujúcu silu, hodnotu. Odprosujeme božské srdce za urážky, odprosujeme jej nebožské srdce za urážky. A takže tieto zásluhy nám získava ten záslužný skutok a získava nám aj tú odčiňujúcu, odprosujúcu hodnotu. A Panna Mária to môže dať komu chce. Áno, povieme, budem sa modliť za teba, budem obetovať za toho utrpenia, tak. Ale keď si sa zasvetil skrze Máriu Kristovi podľa Griňona, ona je toho pani, majiteľka, správkyňa a ona určuje, komu tie zásluhy, komu tie odčiňujúce hodnoty, komu to všetko dá. Takže v tom je určitá taká nesmierna, že to narastá v tých percentách, dáte si do banky peniaze, tak úroky vám narastajú. Tak aj tu, my sme voči Panne Márii štedrí, všetko jej dávame, totus tus, a ona sa nenechá zahámbiť. A preto tej duši dáva nesmierne veľa darov. Predovšetkým chráni tú dušu, aby sa nedopustila ťažkého hriechu. Pomáha tej duši, aby po ceste Božej, po ceste spásy, išla rýchlymi, obrými krokmi. V písme čítame, že kto v tej múdrosti Božej žije, tak nezhreší. A tak podobne aj ty, keď žiješ v tej Márii, lebo Mária je novým rajom nového Adama. Adam prvý, ten raj prešustroval pre seba aj pre nás. Prichádza nový Adam, Ježiš Kristus, a je tu nový raj. Kristus prebýval v jej lone 9 mesiacov, ale jej v srdci, v jej duši prebýva stále. A tak aj potom určitým spôsobom, keď sa človek takto zasvetí, prebýva v tej Márii, v tom novom raji, a Panna Mária ho takýmito osobitnými svojimi výsadami chráni pred hriechom a potom, aby postupoval po ceste dokonalosti veľmi obrými krokmi. Amen.